sestry a milí bratia, veľmi pekne vás vítam na službách Božích a prajem požehnaný nový rok 2024. Je veľmi dobré, keď sme sa my takto spolu stretli na službách Božích, lebo je správne začínať nový rok a možno také ďalšie obdobie nášho života pri Božom slove, pri Božom požehnaní. Verím, že prežijeme takú radosť, povzbudenie, posilnenie aj s heslom roka, ktorý pre tento rok máme vybrané z 1. listu Korinským zo 16. kapitoly 14. verš a znie: všetko nech sa medzi vami deje v láske. Našu oslavu Božiu, trojjediného Pána Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého začneme aj v tomto novom roku 2024 vianočným predspevom O Ježiši, Tvoje narodenie. O
Boh, buď s vami. K Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Všemohúci, večný Bože a láskavý náš nebeský Otče, ďakujeme Ti na počiatku tohto nového roku, keď všetko svoje očakávanie vkladáme do Tvojich rúk. Dôverujeme Tvojej svätej ochrane a skrze Pána Ježiša Krista prosíme, spravuj nás svojim svätým duchom, aby sme si v novom roku i v celom našom živote počínali čestne, zodpovedne, podľa Tvojej vôle a spravodlivo. Prosíme aj za cirkev Tvoju v tomto svete, aby si ju viedol v duchu pravdy a lásky, zachoval nás z nej pred každým zlom, daroval nám svoj pokoj. Spas ľud svoj a požehnaj svojmu dedičstvu až na veky. Pane náš, aké je slávne Tvoje meno po celej zemi, velebu svoju rozprestrel si nad nebesa. Z úst dietok a tých, čo sú pri prsiach, si pevnosť založil proti svojim protivníkom, aby si umlčal nepriateľa i pomstiteľa. Hľadím na Tvoje nebesa, na dielo Tvojich prstov, na mesiac a hviezdy, ktoré si upevnil. Čo je človek, že naň pamätáš, a čo syn človečí, že sa ho ujímaš. Málo menším si ho urobil od božských bytostí, slávou a dôstojnosťou si ho uvenčil. Urobil si ho pánom nad dielom svojich rúk, položil si mu všetko pod nohy. Všetky ovce i voli, aj poľnú zver, nebeské vtáctvo, morské ryby, i to, čo chodí morskými cestami. O Hospodine, Pane náš, aké je slávne Tvoje meno na celej zemi.
dnešné sväté slávnostné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 4. kapitole. Tak prišiel aj do Nazareta, kde bol vychovávaný, a podľa svojho zvyku vošiel v deň sobotný, do synagógy vstal, aby čítal. I podali mu knihu proroka Izaiáša, a keď otvoril knihu, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pánov nado mňou, lebo pomazal ma zvestovať chudobným evanjelium, uzdravovať skrúšených srdcom, posmal ma hlásať zajatým prepustenie a slepým vrátenie zraku, utláčaným oslobodenie a zvestovať zasný rok Pánov. Keď zavrel knihu, vrátil ju služobníkovi, sadol si, oči všetkých v synagóge upierali sa na neho. A on začal im hovoriť: dnes sa naplnilo toto písmo vo vašich ušiach. Chvála Tebe, Hospodine. Halelúja. A na dôkaz toho, že evanjelium vierou prijímame, odriekajme spoločne vieru všeobecnú kresťanskú. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Pontským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha, Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen.
Prosme takto v pokore nášho Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Pane Ježiši Kriste, veľmi pekne ťa prosíme, aby si nám daroval do našich srdc tej nezištnej Božej, pravej, rozdávajúcej sa lásky. Nemáme ju, veľmi ju potrebujeme, bez teba sme bezradní. Amen. Sestry, milí bratia, tak počúvajme dnes slovo Božie, ktoré je zapísané v prvom liste Korinským, 16. kapitole, 14. verš, a ono znie takto. Všetko nech sa deje medzi vami v láske. Amen. Milé sestry, milí bratia, ako bolo povedané, je veľmi dobré, keď začíname ten rok 2024 na službách Božích a tým aj vyjadrujeme, že našou túžbou je žiť aj tie ďalšie dni, ktoré sú pred nami pod Božím vedením, pod vedením Božieho slova. A počuli sme heslo roka 2024, ktoré nám vybrali naši bratia a sestry z nemeckého Hernutu, kde už dlhé roky kresťania spoločne študujú písmo a deň čo deň sa stretávajú na základe veršov Novej, Starej zmluvy a modlia sa. Božie slovo je dôležité však nielen pre túto skupinu veriacich, ale aj pre nás ostatných, ktorí sa tiež chceme nechať viesť Božím duchom svätým, aby nám on vysvetľoval to Božie slovo z Biblie. A tohto ročný veršík z písma svätého je veľmi jasný. Je to výzva apoštola Pavla na záver listu Korinským, aby sa všetko medzi týmito kresťanmi dialo v láske. A v tom Korinte oni mali ozaj vážne problémy. Z dvoch listov apoštola Pavla, ktoré sa nám zachovali v Biblii, vieme, že oni žili veľmi neriadne a boli to také veci, že sa za ne hanbili nielen kresťania, ale aj ľudia v tedajšej doby, a aj dnes by sme sa hanbili za taký spôsob života. A ešte k tomu aj nevraživo oni útočili na apoštola Pavla, ktorého povedali, ani tu nechoď, ani ťa vidieť nechceme, ani počuť. A práve takýmto, povedali by sme, neukážkovým kresťanom, píše apoštol Pavol výzvu k láske. Predpokladáme, že má nádej, že oni ho poslúchnú a že Božia láska bude konať. A ešte inak povedaný mal nádej, že to konanie Božie v kresťanoch, Korinťanoch ich pripraví a privedie na správnu cestu. Lebo Pán Boh je jediný, ktorý môže darovať Božej lásky a tak vyliečiť aj mnohé neprávosti, nešľachetnosti a ťažké veci, čo sa dejú. Isté je dôležité, kým sa vrhneme do toho vysvetľovania o tej Božej láske, ktorá všetko nech je medzi nami v tej Božej láske, čo znamená Pán Boh, ktorý je láska. Aby sme my chápali, že on je pôvodcom tej lásky. On je Svätá Trojica. A tam panujú dokonalé vzťahy rozdávajúcej sa lásky. Ak zoberieme napríklad našu existenciu, tak z Božej lásky Pán Boh povedal, učiňme všetko okolo nás. A stvoril dokonalej a účelne tento svet aj možnosť, aby tu mohol byť život. Láska Božia je však nielen v rozdávaní existencie sveta, ale aj o tom, že Pán Boh neustále sa stará o nás. Pán Boh nezabudol Hospodin na svoje stvorenstvo, ale neustále o nás dbá, neustále nás zahrňuje svojou láskou, starostlivosťou. Milí bratia, milé sestry, keď teda hovoríme o Božej zasahujúcej láske, skúsme vypovedať, kde môžeme my vidieť taký ten najmocnejší zásah tej Božej lásky a vstup do našej reality. Pred pár dňami sme my oslávili Vianočné sviatky a Nový rok sa volá Sviatkom obrezania Pána Ježiša Krista. Podľa židovského zvyku práve na ten 8. deň po narodení chlapčeka bol tento obrezaný na znak zmluvy medzi izraelským národom a Hospodinom. A práve Vianočné sviatky nám poukazujú na veľkosť tejto Božej lásky k nám ľuďom. On sám osobne prišiel medzi nás, aby nám ukázal, že ozaj na vás milujem ľudia. Život Pána Ježiša medzi nami neustále poukazoval na túto bezpodmienečnú, rozdávajúcu sa lásku.
Evangelisti nám zaznamenávali veľa scén, príbehov, rečí, zázrakov, ktoré konal Pán Ježiš. A oni sú obrazom tej úžasnej Božej lásky. Keby sme teraz urobili takú anketu, ktorý prejav Božej lásky vás najviac zaujal, iste by sme dostali rôznorodné odpovede. Predpokladám, že každý z nás má aspoň jeden taký prejav. No skúsme porozmýšľať. Keď som si písal tú kázeň, mne veľmi bol blízky práve v tom momente, keď som rozmýšľal nad tým, že čo by som odpovedal na tú otázku, tak by bol blízky príbeh, ako Pán Ježiš pri jazere Betesda, je to Jánovo Evangelium 5. kapitola, uzdravil človeka, ktorý 38 rokov trpel a stále dúfal v zázrak. A Pán Ježiš sa nad ním zmiloval, preukázal mu lásku, ale nielen tým, že ho uzdravil, ale potom ho aj následne stretol a vysvetľoval mu do života, aby ďalej nehrešil a aby sa spoliehal v živote na Mesiáša, na záchrancu. Tak komplexne sa zaujal o tohto človeka, miloval ho a preukázal mu lásku. Nielen uzdravením, ale aj ďalším životným smerovaním. Neviem, ktoré príbehy o Kristovej láske ste teraz rozmýšľali. A možno ste rozmýšľali o tom najväčšom prejave Kristovej lásky, o tom, že sa obetoval za nás na kríži. Nie dozaj väčšej lásky, ako keď niekto položí život za druhého. A Pán Ježiš to urobil dobrovoľne, dokonale za všetkých nás hriešnych ľudí. Ak teda človek dá, viete, preč všetky predsudky, ktoré má o cirkvi, o kresťanoch, o Ježišovi Kristovi. Keď sa pozrie na Pána Ježiša Krista v tejto rozdávajúcej, konajúcej láske, môže spoznať, že áno, aj ku mne osobne Pán Ježiš sa sklonil, ma miluje a ukazuje mi lásku, otvorenú náruč a možnosť vyslobodenia z hriechu. A tak môže človek uveriť v Ježiša Krista, ktorý ho miluje, ktorý sa o neho stará. A môže vo zvesti Evanjelia, ktorú my prinášame v spoločenstve cirkvi, poznávať toho Krista, ktorý je láska, ktorý dáva svoj život za nás. Však Kristus je medzi nami, aby nám dal možnosť uveriť v Božiu lásku, čo zachraňuje z hriechu. To je úžasná zväzť. To je úžasné posolstvo, ktoré máme pre tento svet. Milé sestry, milí bratia, ak sme veriaci v Pána Ježiša Krista, máme radosť Božej lásky, čo nám daroval v Kristovi, potom môžeme prijať teda aj tú výzvu od apoštola Pavla, nech sa všetko medzi vami deje v láske. A tu sa niekto môže spýtať, no čo je toto všetko, čo sa má diať medzi nami v láske? A podľa výzvy milovať, ktorú máme v Biblii napísané, to je tá suma zákona, ako ju učíme na konfirmácii, kde je výzva milujte, tak máme milovať na jednej strane v prvom rade Pána Boha a potom blížneho. Tak začneme s tým milovaním Pána Boha. Všetko nech sa deje medzi vami v láske, a to v Božej láske. A je na mieste aj spoločne objavovať, čo to znamená v prvom rade milovať Pána Ježiša Krista. Celý príkaz milovať Pána Boha má takéto atribúty. Z celého srdca, celej sily, z celej mysle a celej duše. A milovanie Pána Ježiša teda je vložením celej osobnosti človeka do Božích vecí. Pán Ježiš je číslo 1. Ale teraz sa nebudeme venovať tomu vysvetleniu jednotlivých častí osobnosti človeka. To sme robili inokedy, čo to znamená milovať Pána Boha, ale zamerajme sa, čo to znamená, že máme spoločne, ako spoločenstvo cirkvi veriacich, milovať Pána Boha, lebo tam máme množné číslo. Všetko medzi vami nech sa deje v láske. Tak uvažujme takto. Ak by niekto vstúpil medzi nás, ako by mohol spozorovať, že my milujeme Pána Ježiša Krista z celého srdca, z celej sily, z celej duše, z celej mysle? To je veľmi náročné rozmýšľanie, všakže, lebo to poukazuje na to, kto je stredobodom cirkvi. A podľa pravdy Božieho slova aj výzvy na rok 2024, všetko nech sa deje medzi v láske, tak by to tak malo byť, že hoci kto príde medzi nás a nepoznal by nás, by mal vidieť, títo ľudia milujú Ježiša Krista.
Môžeme povedať, že jedna vec aj nie je ťažká a môže byť aj ťažká, lebo sa stáva formalitou, tak to je aj to dnešné naše stretnutie, alebo každé stretnutie na službách Božích. Máme úžasnú liturgiu, máme úžasný poriadok služieb Božích, ktorý je vyslovene kristocentrický, alebo na Pána Boha orientovaný. A tak tento poriadok, ktorý neustále konáme, môže poukazovať, títo ľudia milujú Pána Boha. A je dôležité je mať pri tom srdce, lebo ľudia môžu zažívať potom milujúceho Ježiša Krista. Verím, že aj dnes sme sa stretli kvôli Pánovi Ježišovi Kristovi v prvom rade, že jeho milujeme a chceme ho osláviť aj na dnešných novoročných službách Božích. Ďalšie je možno ťažšie. Je to také naše kresťanské spolunažívanie, lebo výzva všetko sa má diať medzi nami v láske naozaj odkazuje na to, čo spoločne robíme a ako to ukazuje na Pána Ježiša Krista nielen na službách Božích, ale na všetkých našich stretnutiach. A to sa prejaví našimi postojmi, či je vzdávaná česť a chvála Pánovi Ježišovi Kristovi. Ak niečo pripravujeme, ak niečo spolu robíme, ak niečo spolu rozprávame, ak niečo spolu prezentujeme navonok, tak tam má byť viditeľný Ježiš Kristus. Lebo on je stredobodom, lebo jeho milujeme. On nás viedol, aby sme niečo spoločne konali. Milí bratia, milé sestry, asi by sme teraz, keď už rozprávame o konaní, o tom, že sme spolu aj prešli k tomu, čo nám je tak blízke, keď počujeme tú výzvu, to milovanie, nech sa deje v láske, to milovanie blížneho, ale ozaj nezabúdajme v prvom rade milovať Pána Boha. Nech je to vidieť za všetkým, čo spolu konáme na službách Božích, ale aj inokedy. Že my milujeme Pána Ježiša. Viete, to nie je nič nejaké, v úvodzovkách to nazývajú slniečkarské, o láske, o milovaní, nejaké slabožské. Naopak, to je najväčšia sila cirkvi, keď je medzi nami láska, keď konáme všetko v láske na česť Pána Ježiša Krista. Tak ako hovorí evanjelista Ján, to je to víťazstvo nad svetom. Naša viera v Ježiša Krista, keď my jeho oslavujeme a veríme, tak nie je inej moci. Tak teraz môžeme prejsť ozaj aj k tomu milovaniu blížnemu, lebo to asi nás napadlo prvé, keď sme aj počuli to heslo v roku 2024. No kde je všade, ako to je, že všetko nech sa deje medzi vami v láske. Opäť by sme mohli dať anketu a spýtať sa, čo si vy pod tým predstavujete. Čo to je to všetko, čo sa má diať medzi nami v láske. Konkrétne veci, aké nás napadli pri spolunažívaní. A iste by tu bol úžasný zoznam láskavostí, ktoré my očakávame, alebo ktoré by sme aj chceli a túžili konať v zbore, v rodine, medzi priateľmi, medzi kolegami. Čo všetko by to bolo? Apoštol Pavol píše tieto slova o láske Korinťanom. My sme spomínali, že v ich kresťanskom zbore mali vážne problémy v spolužití. A jediným liekom na nevraživosť, sektárstvo, osočovanie, dokonca sa súdili pred svetskými súdmi medzi sebou kresťania. Jediným liekom na také hrozné veci je Božia láska. Ak majú Korinťania vieru v Ježiša Krista, tak majú aj mocné východisko jediné, a to žiť vzájomne v láske, lebo viera je činná skrze lásku a ich vyslobodzuje zo všetkej neprávosti. Historický exkurs nám hovorí o kresťanoch spred 2000 ročí. Ale ako je to dnes s nami? Aj pre nás platí, že hlavne naše spolužívanie v zbore má byť v láske? Alebo je to inak? A my samozrejme musíme vyznať, že nemáme iného východiska, ako žiť vzájomne Božej láske. Ak by sme boli nevraživí a keby sme vystrelili aj 10 zborov, aj tak by sme stále mali problém. Lebo nežijeme v láske. Aj medzi nami sa všetko má diať v Božej nezištnej rozdávajúcej láske. A niekto by mohol povedať, že to dobre znie, ale čo sa skrýva za tým všetkom? Lebo viete, to môže byť všetko aj nič, všakže to tak aj hovoríme. Isté je dôležité rozmeniť
to všetko na drobné do každodennej reality spolunažívania veriacich a ako to je medzi nami. Je potrebné neustále prosiť o plnosť Ducha Svätého, aby sme vedeli rozdávať z tej Božej lásky vo všetkých možných príležitostiach, keď sme spolu. Nazrieme na výzvy všetko konať v láske v tých konkrétnostiach. Základné už bolo spomínané služby Božie. Konať ich v láske znamená nielen oslavovať Pána Ježiša, jeho milovať, ale rozdávať aj tú lásku medzi nami, bratmi a sestrami. Už pozdravom, prijatím, ja som si to dneska všimol, keď ste prichádzali do kostola, prianím, možno uvoľnením miesta, keď niekto príde a nevie sa zorientovať, každý máte už svoj zasadací poriadok, niekde pustiť ho, usmerniť. Láska je v tom, že poslúžim na službách Božích. Možností je ozaj veľa ohľadom tohto priestoru kostolného, ktorý máme. Zapojenie sa do čítania, možnosť poslúžiť hudbou, spevom, možno nejakým svedectvom, alebo keď máte radi poéziu, povedať, v tejto príležitosti sa hodí táto báseň, rád poslúžim. Možnosti sú otvorené. Stačí dvihnúť telefón, moje číslo je známe, mail takisto, volať, písať, byť účastný, zastaviť ma. Budeme slúžiť spoločne, robiť to v láske. Láska medzi nami sa môže prejaviť aj pochopením, radom, rozhovorov. Nie sme uzatvorení, ale jeden druhého potrebujeme a zaujímame sa o seba. Máme bratov a sestry a lepšie môžeme ten náš život zdieľať na takých osobnejších stretnutiach. A máme také možnosti prísť na biblické hodiny, byť na modlitebnom spoločenstve, spevokole, na detskej besiedke, stretnutiach mládežníkov, ktorí sa stretávajú. Naozaj tých možností je veľa. V láske tam byť ako bratia a sestry. Každé to naše stretnutie. Lásku môžeme konať aj v službe núdznym a tým, ktorí sú starší v našom zbore. To je veľmi dôležité, veľmi dôležitý rozmer slovíčka všetko. Mnohí ľudia okolo nás sú osamelí a potrebujú prijatie nežistnú, rozdávajúcu lásku. A to je toľko nájsť si čas, zapojiť sa do zborovej diakonie, prísť navštíviť niekoho, priniesť mu, povedzme, zborový list, porozprávať sa, pomodliť spolu. Tak to je tiež jeden taký veľmi dôležitý rozmer, všetko nech sa deje medzi vami v láske. Spolu konáme a vydávame aj zborový list. A tu je priestor ozaj na nežištnú lásku, rozdávajúcu, ale aj zodpovednú, ktorá vie poslúžiť darom pera, darom tvorby. Isté sú to náročné veci, napísať článok, zamyslenie, reportáž, ale ak nás Duch Svätý zmocňuje k literárnej tvorbe, tak potom nemáme váhať a rozdávať takúto lásku. Nemôžeme byť leniví, ale horliví v láske, lebo láska je dávanie. Láska je rozdávanie. Milé sestry, milí bratia, aby sme vedeli pokračovať ďalej a ďalej, kde všade môžeme my spoločne konať Božie dielo lásky. Nielen v cirkvi, to sme najviac teraz spomínali, ale aj v spoločnosti, medzi ľuďmi, kde žijeme. Modlitme sa za to, aby sme vždy správne, konkrétne pochopili, čo je toto všetko, čo sa deje medzi nami v láske a aby sme to potom aj ochotne v moci Božej konali. V závere si ešte preopakujme to naše rozmýšľanie o Božej láske. Isté zásadnou vecou je, že Pán Boh je láska. Iba takto má zmysel Božia výzva pre ten rok 2024, ktorú nám tlmočí apoštol Pavol. Všetko nech sa medzi vami deje v láske. A my sme prvotne uvažovali, ak sa to má diať v láske, tak musí prísť láska Božia ku nám, do nás, medzi nás. A to je samotný Pán Boh. On to vykonal, keď sa Ježiš Kristus narodil ako náš Spasiteľ a keď my v Neho veríme, máme Ducha Svätého a máme moc Božej lásky. Bol vytlačený preč ľudský egoizmus a prichádza nezištná Božia láska. A potom môžu nastať aj tie dve výzvy,
Ďalej, čo sme uvažovali, to je výzva, že nech z celého srdca, z celej mysle, z celej duše a z celej sily milujeme Pána Boha. A to sa má prejaviť v všetkom, čo robíme spoločne, že Kristus je stredobodom, že On je číslo 1 našich stretnutí. A potom sme uvažovali, keď máme toto prvé, že Kristus je stredobodom všetkého, tak sme rozmýšľali, čo všetko konkrétne znamená to milovanie, tá láska v našich konkrétnych aktivitách cirkevných. Môžeme rozmýšľať o rodine, o spoločnosti, kde žijeme, aby naozaj sme konali a slúžili všetko, čo je okolo nás v Božej láske. A dávali sme dôraz na to spoločne, nech to robíme spoločne, nech to vidieť, že ozaj my, veriaci ľudia, žijeme Božou láskou a tá má moc premáhať svet. Milí bratia, milé sestry, nechajme sa viesť Duchom Svätým nielen v roku 2024, ale aj neustále, nech sa všetko deje medzi nami v Božej nezištnej, rozdávajúcej láske. Amen. Modlíme sa. Pane Bože, náš trojediný Otče, Synu, Duchu Svätý, veľmi sme vďační, že Ty si láska. Že to je základná Tvoja vlastnosť, ktorá je, že medzi Svätej Trojici panujú vzťahy rozdávajúcej, nezištnej, ochotnej lásky. A dokázal si ju tak, že ozaj Ježiš Kristus ochotne vzdal sa slávy Božej a prišiel do tej našej chudoby a biedy, aby nám ukázal, že nás Pán Boh veľmi miluje. A tak nás miluje, že zomrel za nás. Nie väčšej lásky, ako keď niekto položí život za druhých, a Pán Ježiš Kristus zomrel za každého jedného z nás, hriešného človeka. Veľmi sme vďační, že sme mohli uveriť v túto lásku. A sme vďační, že si nám, Pane Bože, daroval do srdc Ducha Svätého a tým aj tej Božej lásky. Ďakujeme Ti, že nás pozývaš v prvom rade, aby všetko, čo my konáme v spoločenstve cirkvi, ale aj navonok, ako misíne, ako cirkev, nech toho stredobodom si Ty, ktorého veľmi milujeme. Nech je vidieť, že áno, títo ľudia milujú Pána Ježiša Krista. A potom tá výzva, všetko nech sa deje medzi nami v láske, nech sa pretaví aj do tej našej každodennosti, do toho všetkého, čo žijeme. Keď sme spolu na službách Božích, keď sme spolu na iných stretnutiach, keď nám dávaš ochotne slúžiť, zaujímať sa jeden od druhého, pomôcť jeden druhému, byť tým, ktorý vie obdarovať. Čokoľvek nám dáš na srdce, daj nám aj ochoty tak vykonať. Veľmi sme vďační, že nielen v roku 2024, ale aj neustále nás budeš viesť touto Božou rozdávajúcou láskou, lebo my Tebe dôverujeme. Veľmi sme vďační, že to je veľmi dôležitá výzva do toho roka, ktoré je pred nami, aj do sveta, v ktorom žijeme, ktorý potrebuje zažiť Božiu lásku, aby mohol, tak ako tí Korinťania, byť vyliešený od nevraživosti, od sebectva, od súdenia sa, od sektárstva, od zrezdeľovania sa, od všelijakého ponižovania. A ďakujeme Ti, že Ty to môžeš vykonať svojou mocou aj skrze nás, biedných, nehodných Tvojich služobníkov. Do Tvojej milosti sa kladieme a voláme spoločne: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milé sestry, milí bratia, chcem vás pozvať na služby Božie, ktoré budú v sobotu na zjavenie Krista Pána o 9. hodine tu v kostole. Po týchto službách Božích bude nasledovať modlitebná reťaz a potom následne budeme mať služby Božie o 9. hodine na prvú nedeľu po zjavení a o 10:30 budú potom služby Božie v strážach. Tak potom ešte do budúcnosti také pozvanie mám, keď budeme mať v
polovičku januára bude zás ekumenické služby Božie, bohoslúžby budú v kostole vo Veľkej evanjelickom, takže aj tam máme pekné pozvanie, ešte termín bude upresnený a pozývam aj deti na detskú besiedku, ktorá bude na budúcu nedeľu. Príjmite apoštolské požehnanie. Všetko nech sa deje medzi vami v láske, milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, účastenstvo Ducha Svätého nech je so všetkými vami od teraz až na veky vekov. Amen. zostávaš na veky vekov. Halelúja. A tvoje roky nikdy neprestanú. Halelúja. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Panovník náš, Hospodine večný, svätý Bože, ktorý si pred vekmi zjavil svoje meno svojmu ľudu a svojho milého syna si podrobil zákonu, aby nás pod zákona vyslobodil. V ňom si vzal na seba podobu služobníka, a ponížil si sa, aby sme mohli byť zaodetí jeho spravodlivosťou. Ďakujeme ti za dar nového života. Prosíme ťa, aby si nás v tomto novom roku zachoval od každého nešťastia a nebezpečenstva, aby si aj tento rok korunoval svojou nebeskou dobrotivosťou. Už nás chodiť pred tvojou tvárou v mravnej čistote, ako dietky tvoje naplnené nesebeckou láskou, v službe blížnym a tebe naše za chválu po všetky časy. Amen, amen, amen. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
Milé sestry, milí bratia, naše služby Božie na začiatok nového roka, občianskeho roka 2024 sa skončili, a tak si podajme ruky a poprajme si, aby sa všetko medzi nami dialo v tej Božej nezištnej rozdávajúcej láske. Prajem požehnaný a pokojný nový rok 2024. Amen.